Príjemný večer, drahí priatelia. Mimoriadne správy. Podľa najnovších údajov vedcov, samozrejme našich domácich, zistilo sa, že v našom tele existuje sval, ktorý sa za celý deň nemusí ani raz stiahnuť. Alebo, ak spíte ležiac na chrbte alebo na bruchu, nezáleží na tom, tak sa vám môže napnúť len 2-krát za deň. Aký je to sval? Skúste uhadnúť v komentáru. Kto uhadne, prejavíme mu česť a úctu. Pozerám do komentárov, len málo kto pozná tento sval. Volá sa podľa priezviska jej tvorcu. Sval sternocleidomastoideus. Ivan Petrovič Grudino Kľúčikovo-Bradavkový v roku 1825 prvýkrát objavil tento sval na Petrohradskom sympóziu v zime počas snehovej búrky. Takže, čo je to Grudno-Kľúčikovo-Bradavkový sval? Svojimi dolnými okrajmi začína od kručnej kosti a hrudnej kosti. Hornou časťou sa pripája na bradavkový výbežok spánkovej kosti. Za normálnych okolností ide o pomerne veľký sval, ale u priemerného občana má hrúbku približne ako odpadkový sáčok. Jeho hrúbku. Kvôli tomu prestáva plniť svoju funkciu a jej úlohu preberajú okolité svaly. Aké funkcie? Funkcie svalu? Okrem toho, že má veľký význam pri udržiavaní váhy vašej hlavy, tiež sa podieľa na otáčaní. Aký je jej priamy pohyb? Obojstranné napätie, ohýbanie hlavy, ale ohýbanie, vidíte, tu stojím, ohýbam hlavu, nie je v nej napätie, nezúčastňuje sa. Ale ak si ľahnem na chrbát, zdvihnem hlavu, v tomto momente sa napne. Otočenia. Tu otáčam hlavu. Otáčam, úplne malé napätie tohto svalu, úplne minimálne. Ako ju používame v živote? Otočíme hlavu, minimálne napätie tohto svalu a to je maximum, čo tento sval počas dňa robí. Kedy sa naozaj napína. Keď vstaneme, ľahneme si na chrbát, práve v tom momente, keď si líhame, vidíte, tu je hlava vo vzduchu, tu sa nám napne. Potom vstaneme a práve v tomto momente sa napína, tu ľahli sme si, stali sme, tí, ktorí radi ležia a potom vstávajú, u nich aspoň nejako počas dňa funguje. Takže sternocleidomastoideus, príznaky jej slabosti, bolesti hlavy v oblasti spánku, v oblasti čela, v oblasti ucha, dokonca môže byť bolesť v oblasti temporomandibulárneho kĺbu, takéto prenesené bolesti. Prečo sa to deje? Pretože keď oslabne, nadmerne sa začnú napínať okrem skalenových svalov aj svaly, ktoré zdvíhajú lopatku, ktoré spôsobujú prenesenú bolesť do celej tejto oblasti. Obmedzenie pohyblivosti krku. Aby ste otočili krk, budete ho musieť trochu nakloniť dopredu, pretože nie je dostatok sily v sternocleidomastoideálnom svale, musíte trochu zmeniť uhol pohybu. Ďalšie, a nemenej dôležité, je slabosť v ruke, bolesť. Bolesť v ramene, bolesť v ruke pozdĺž niektorého nervu, lakťového, vretenného alebo stredového. Kvôli čomu vzniká slabosť sternocleidomastoideálneho svalu a nadmerné napätie skalenových svalov krku? Všetkých alebo jedného z nich? Medzi nimi sú nervy stláčané, inervácia ruky je narušená, ruka zle funguje. Nie sú to také zjavné príčiny, sú sporné, ale aj tak to znamená, že vplyv tam je. Ak sa to opisuje, chronické sinusitídy. Sinusitídy, čo to je? Zápal slizníc, opuch slizníc, v dôsledku ktorého sa infekcia stáva chronickou. To znamená, zápal sliznice je spôsobený čím? Kvôli slabosti tohto svalu dochádza k narušeniu žilového, prípadne lymfatického odtoku z oblasti nosa a nosových dutín. Ale je to častý jav, stáva sa, ležíte na jednom boku, na jednej strane sa nosom nedá dýchať, otočíte sa na druhý bok a cez druhú nosnú dierku sa nedá dýchať. No a pritom akoby nádcha nie je, zápal nie je.
Toto je práve jeden z príznakov porušeného žilového otoku. Tiež príčina slabosť kývača hlavy, opuchy na tvári. Tiež slabosť tohto svalu. A dochádza k nadmernému hromadeniu tekutiny v oblasti vašej tváre. Môžete ju použiť aj na omladenie. Dobrá je. Automaticky získate dobrý tónus tvárových svalov. Takže priatelia, vidím už netrpezlivosť vo vašich očiach. Chcete vedieť, ako ju trénovať. Takže nič nie je lepšie pre kývač hlavy ako ťažká hlava na tréning. Ak máte ďalšie závažia vo forme železných tvári alebo zlatých zubov, alebo bujné účesy, náušnice, napríklad s jantárom, tie budú v tomto prípade ďalším plusom. Čo robíme? Hlavu jednoducho zdvihneme, ležíme na chrbte, hlavu zdvihneme. A váha hlavy, ktorá predstavte si 10% vašej telesnej hmotnosti, začína dosť dobre zaťažovať oba svaly naraz. Aj pravý, aj ľavý, sternokleidomastoidné svaly. V tejto polohe by ste mali normálne vydržať aspoň 20 sekúnd. Ak to nedokážete, na ďalšie náročnejšie tréningy nemôžete prejsť. Pokračovanie. Takže ako trénovať? Zdvihneme na 5 až 10 sekúnd v jednom sérii, držíme svoju hlavu. Na čo si treba dávať pozor? Neskláňať hlavu sem. Brada by mala byť trochu zdvihnutá, ale nesmiete ju príliš zakláňať. To znamená, že prirodzená poloha krku by mala zostať, ako keby ste sa pozerali dopredu. Stojíte na poli a pozeráte sa do diaľky na západ slnka. Urobíme 3 až 4 série takýchto cvikov. Medzi sériami si oddychneme, môžete odpočívať až 30 sekúnd. Ďalším krokom, keď sa toto cvičenie pre vás stane dostatočne ľahkým, môžete trénovať zvlášť pravú a ľavú. Ľavý sval, na to tiež dvihnete hlavu a tu sa vám viac zaťažuje pravý sval. A v takejto polohe udržiavať hlavu netreba silno otáčať. Otočili ste tak, aby nos smeroval pod uhom 45 stupňov a v tejto polohe ste hlavu zdvihli. Zdvihneme a držíme takto. Tiež od 5 do 10 sekúnd v jednej sérii podržíme a položíme, oddychujeme. Môžete striedať. Pravú a ľavú tiež zdvihnete, podržíte 5 až 10 sekúnd a položíte. Takto striedajte pravú a ľavú, alebo hneď na jednu, potom na druhú stranu. Ďalším krokom môžete pridať záťaž. Použijeme už pohyb, na to si pod lopatky položíme vankúš, takto. Takto. Láhneme si a už z tejto polohy začneme dvíhať hlavu, spúšťať, dvíhať, spúšťať. Čiže tu sa vám objaví o niečo väčšia amplitúda pohybu a v tejto polohe už môžete vykonávať pohyb. Tu. Ak je to dosť ťažké, tak ste zdvihli a úplne spustili. Sekundu počkali, zdvihli a úplne spustili. Ak to nie je ťažké, môžete zdvihnúť a úplne nespúšťať hlavu, teda udržiavať napätie týchto svalov po celý čas. Zdvihli ste, spustili ste, zdvihli ste, spustili ste. Tieto cviky budú na začiatok stačiť. Celý súbor cvikov s náročnejšími cvikmi, vrátane cvikov na svaly vystierajúce krk, som pre vás špeciálne zverejnil. Odkaz nájdete v popise. To znamená, že všetky tieto cviky sú začiatočné, s nimi treba v každom prípade začať, ale ak máte chuť a možnosť obnoviť všetky svaly krku aj takýmto spôsobom, tak aby boli nielen v tonuse, ale aj zväčšili svoj objem. Hlavnou indikáciou je, ak sa napríklad pozeráte do zrkadla a vidíte, že máte napríklad tenký krk ako hus,
Tieto cvičenia by ste mali zaradiť, aby si vaše svaly udržali tonus aj pri záťaži. Preto celý úplný súbor cvičení pre vás nájdete dole. Odkaz som vám láskavo poskytol v popise. A tak, priatelia, Podelte sa o svoje dojmy z toho, ako ste to vyskúšali, alebo plánujete vyskúšať, alebo ste sa pozreli, ako som to skúšal ja. A čo vám mám povedať? Dovidenia pri ďalších reláciách.